Koho by volila maďarská menšina na Slovensku, ak by mala právo hlasovať v parlamentných voľbách v Maďarsku? Do rúk sa mi dostal exkluzívny prieskum, ktorý skúma predvolebné nálady našej maďarskej menšiny. Jeho výsledky vás celkom určite prekvapia. Preskum si objednali organizátori medzinárodnej konferencie Suverénna politika suverénnych štátov v Strednej Európe, ktorá sa konala za účasti podpredsedu slovenského parlamentu, zahraničných europoslancov, poslancov a ďalších analytikov v Bratislave pred 2 týždňami. Publikovaný bol už viac ako pred týždňom. Najznámejšie médiá však jeho existenciu v tom čase jednoducho odignorovali. Prieskum na vzorke 2633 opýtaných uskutočnila od začiatku februára do 10. marca košická agentúra Vox Politico, ktorú inak využívajú najmä komunálni politici. Nedávno jej štatistiky zverejnil aj jeden z kandidátov na primátora v Košiciach. Na rozdiel od množstva prieskumov s prekvapivo odlišnými výsledkami, ktoré v týchto dňoch kolujú éterom v súvislosti s maďarskými voľbami, v prípade tohto prieskumu poznám osobne jeho objednávateľa a preto mu na rozdiel od ostatných prieskumov naozaj dôverujem. A aký je teda hlavný výsledok tohto prieskumu? Ak vynecháme nerozhodnutých respondentov, ktorých bola štvrtina, tak spomedzi všetkých ostatných sa stal jednoznačným favoritom volieb maďarskej menšiny na Slovensku súčasný premiér Viktor Orbán, ktorý má u maďarskej menšiny na Slovensku podporu takmer 65% hlasov. Zatiaľ čo opozičný líder Peter Maďar má podporu len niečo málo cez 35%. Na Slovensku tvorí maďarská menšina okolo 8% populácie a hlási sa k nej takmer 450 000 obyvateľov. Nie každý však má aj volebné právo v maďarských voľbách. Tento výsledok je pomerne šokujúci oproti tomu, čo zaznieva od ostatných predvolebných prieskumov z Maďarska, ktoré po väčšine vraj favorizujú opozičného lídra. V Maďarsku však beží mimoriadne nechutná volebná kampaň, kde fingovanie prieskumov je už tým najslabším z odvarov, čo v nej môže prebiehať. Odhalenia, že zahraničné tajné služby si dovolujú odpočúvať ministra či priamo premiéra, aby na nich zbierali vydierateľný materiál na likvidáciu suverenity štátu, sú absolútnym dnom demokracie a právneho štátu, či vôbec akéhokoľvek spojenectva v Európe. A posledným vykričníkom o aktuálnom stave únie. To už ani nespomínam vyhrážky zabitím, ktoré Orbánovi a jeho rodine adresoval predstaviteľ tzv. Národa anielov, a teda nik iný než prezident Zelenský a ďalší ukrajinskí vojenskí predstavitelia, na ktoré sa celá Európska únia nezmohla ani len na jediné slovo odsúdenia Zelenského. Do pozornosti tiež dávam v tomto smere aj správu amerického kongresu z februára tohto roku, ktorá na bohatom množstve dôkazov zdokumentovala širokospektrálnu manipuláciu a zásahy do demokratických volieb Európskou komisiou v rokoch 2023 až 2025, a to až v 8 európskych krajinách, vrátane Moldavska, Rumunska, ale napríklad aj Slovenska. Ešte raz. Nie nejakých iluzórnych, navymýšľaných, nedokázaných zásahov z Ruska, ale dokázaných zásahov priamo z centra Európskej únie do slobodnej vôle jednotlivých národov, neraz jej vlastných členov. Rozhodovať samostatne a férovo o svojej vlastnej budúcnosti. Ja sám sa v materiáloch amerického kongresu nachádzam v jednej z množstva uniknutých dôkazných tabuliek. Európska komisia ma naň zaradila 4 dni pred našimi parlamentnými voľbami v roku 2023, a to bez akéhokoľvek zákonného podkladu, keď nariadila bezodkladne môj účet na sociálnej sieti a ďalších 62 slovenských účtov zablokovať tesne pred našimi voľbami, len aby tak pomohla favoritom v našich parlamentných voľbách zvíťaziť.
Tým proeurópskym favoritom, ktorí ako inak nesľubovali nič iné, len ďalšiu cenzúru a blokovanie slobody prejavu na internete. Aby sme sa načisto stali vazalmi bruselskej manipulácie s budúcnosťou nášho národa a oni ich lokajmi. Ak európske tajné služby bez hanby odpočúvajú premiéra svojho vlastného členského štátu, tak to v tejto súvislosti znamená len jedno. Že nás nebudú váhať odpočúvať úplne všetkých. Ak to už práve teraz aj celé roky vlastne nerobia. Takáto je tá ich európska demokracia, ktorú prinášajú všetci tí údajní proeurópski a vraj pokrokoví politici. Progresívna digitálna totalita. Vrátim sa však ešte naspäť k ďalším záverom prieskumu. Zaujímavým je v tomto prieskume aj výsledok, aký obaja kandidáti získali vo veľkých a malých mestách a obciach na Slovensku. Respektíve, aké strany ich fanúšikovia podporujú v slovenských voľbách. Na počtovanie Peter Maďar nebol jednoznačným favoritom ani len vo veľkých slovenských mestách, ako sa to v týchto prípadoch zvykne tvrdiť. Pri 45% nerozhodnutých vyjadrilo podporu Maďarovi vo veľkých mestách len 31%, zatiaľ čo Orbánovi 24%. V menších mestách a obciach mal Orbán naopak podporu až 56% a Maďar iba 25%. Nerozhodnutých ostávalo 18% opýtaných. Orbán je na plnej čiare podporovaný voličmi súčasnej koalície Smeru, Hlasu a SNS vrátane Republiky. V prípade voličov opozičných strán je pomer miernejší, 63% ku 10% v prospech Maďara. Zaujímavým výsledkom je aj preferencia voličov strany Maďarská aliancia. V nej získal Orbán podporu 63% ku 29% Maďara a iba 8% nerozhodných. Dôvody, pre ktoré sa pri otvorenej otázke rozhodovali podporiť jedného či druhého kandidáta, boli nasledovné. Podporovatelia Orbána uvádzali ochranu pred migrantami, to bolo 24%, silné líderstvo 22%, podpora Maďarov na Slovensku 18%, ochrana konzervatívnych hodnôt 16%, ochrana Maďarov pred Bruselom 12%. Podporovatelia Maďara uvádzali v otvorenej otázke v 61% boj proti korupcii, požiadavku zmeny 23% či viac proeurópskej orientácie 16%. Toto video nahrávam v Košiciach, meste priviazanom k životu najväčšieho hrdinu Maďarska od čias Štefana I., a to Františka II. Rákociho, ktorý statočne bojoval proti Habsburgovcom a slúžil tak nasledovníkom ako hrdina za nezávislosť rodiaceho sa maďarského národa proti útlaku od Viedne. Život Rákociho priviazal osud ku Košiciam, kde je aj v krypte domu svätej Alžbety na jeho žiadosť pochovaný a kde sme si nedávno pripomenuli výročie 350 rokov od jeho narodenia. Aj nám Slovákom záleží na tom, aby sme vedľa seba ako dobrí susedia spoločne s Maďarmi nažívali ako suverénne samostatné národy, ktoré rozhodujú o sebe sami. A nie tak, ako im tými najšpinavšími intrigánstvami, ktoré v skutočnosti znamenajú iba zánik slobody a demokracie, chcú nadiktovať cudzie elity z riadiaceho centra, ktoré, ako sa aj v tejto volebnej kampani ukazuje, sa neštítia už absolútne ničoho. Priatelia Maďari, využite šancu, že ešte stále môžete o svojej budúcnosti rozhodovať sami a zúčastnite sa volieb, ktoré rozhodujú nielen o vašej vlastnej budúcnosti, ale aj o podobe budúcej Európy. Voľte za svoju vlast rovnako statočne, ako statočne bojoval za budúcnosť vášho rodiaceho sa národa, napríklad aj Košiciam verný František II. Rákoci. Prieskum pripájam do komentáru na mojej stránke. Šírte toto dôležité video a pre viac podobných informácií si nastavte aj odber mojej stránky a mojich ďalších videí. Volám sa
Alexander Riabov.